Každý rozumie tomu, ako funguje obchod. Spoločnosti predávajú tovar a služby, ktoré si kupujú spotrebitelia alebo iné spoločnosti. My sme tu preto, aby sme riadili tok platieb, fakturáciu, hodnotenie kreditného rizika, vymáhanie pohľadávok a monitorovanie platieb. To všetko spadá pod správu úverov a spoločnosť Intrum Justitia sa v tejto oblasti zaraďuje k popredným spoločnostiam na európskom trhu. Naším poslaním v rámci spoločnosti je napomáhať plynulému toku platieb. Sme katalizátorom urýchľujúcim proces, ktorý vedie k silnej a zdravej ekonomike. Európou veje vietor prinášajúci zmeny. Mnohé krajiny a trhy prechádzajú veľmi ťažkým obdobím. Európske vlády presadzujú novú legislatívu s cieľom chrániť jednotlivé ekonomiky. Jedným z dôsledkov sú prísnejšie bankové regulácie, ktoré čoraz viac sťažujú podnikateľským subjektom prístup k financovaniu prostredníctvom bankových pôžičiek. Zároveň vzrastá dopyt po kapitále v celej Európe, predovšetkým v malých a stredných podnikoch. Preto sú potrebné nové služby, ktoré by spoločnostiam pomohli zabezpečiť prístup k financovaniu a zaistiť tak ďalší rast. Ďalším, veľmi rýchlo rastúcim trendom je, že európski spotrebitelia v čoraz väčšej miere uprednostňujú platby cez internet a prostredníctvom mobilných telefónov, čo nám otvára prístup k celej novej cieľovej skupine obchodníkov a spotrebiteľov využívajúcich elektronické obchodovanie. O niekoľko rokov budú finančné služby, v rámci ktorých nakupujeme alebo garantujeme korporátne a spotrebiteľské faktúry, tvoriť podstatnú časť podnikateľských aktivít spoločnosti Intrum Justitia a stanú sa doplnkom k hlavnej zložke našej činnosti, ktorou je správa pohľadávok. Predpokladá sa, že predaj európskeho úverového portfólia bude naďalej rásť a spoločnosť Intrum Justitia má dobrú pozíciu, aby tento trend dokázala využiť. Máme prístup ku kapitálu, máme prvotriedne postupy na vymáhanie pohľadávok a poznáme právne systémy na našich trhoch. V nadchádzajúcom roku sa ešte viac zdokonalíme v segmentovaní a získaní portfólií na všetkých trhoch. Naše ambície sa nezmenili. Naše ciele smerom k našim akcionárom ostávajú stále rovnaké a budeme i naďalej pokračovať v ceste, ktorú nazývame Intrum Way. Vedúca pozícia na trhu, nové služby, prevádzková výnimočnosť, prispievanie k zdravému úverovému správaniu celej spoločnosti. Sme tu preto, aby sme podporovali podnikanie a pomohli vytvoriť zdravú ekonomiku. To chceme dosiahnuť poskytovaním služieb, ktoré uľahčujú podnikanie, zvyšujú bezpečnosť a férovosť podnikateľského prostredia. To je dôvod, prečo existujeme. Pokračujme spolu na ceste Intrum Way.